smeje. Zlaté žezlo, zlatá koruna, prsteň zlatý, nechce ani banán, kým nebude zlatý. Zlaté žezlo, zlatá koruna, krásne šaty, nemá šancu, kto nenosí drahé šaty. My však všetci dobre vieme, kráľovnej to nepovieme. Najkrajšie na svete je dobro v našom srdci ukryté, ukryté. Zlaté žezlo, zlatá koruna, zlaté šaty, nechce ani banán, kým nebude zlatý. Zlaté žezlo, zlatá koruna, prsteň zlatý, nemá šancu, kto nenosí drahé šaty. Tak. Andreja. A radšej to aj vypni, pretože táto kráľovná sa mi nepáči, deti. Však, čo robila zle? No ona chcela mať stále iba drahé šperky, šaty, prstene a zabudla na to, že najdôležitejšie na svete je naše srdiečko. Však srdiečko, aby sme boli dobrí, aby sme všetkým pomáhali. Však to je dôležité. Ja by som napríklad mala radšej 100 dobrých kamarátov alebo jedného dobrého kamaráta ako 100 zlatých dukátov.